Pred 75 rokmi sa odohral jeden z najvýznamnejších momentov novodobej histórie. Je večným odkazom, že život v slobode a demokracii nie je samozrejmosťou. Vypuknutie SNP si v Starej Ľubovni pripomenuli odhalením nového pamätníka na vrchu Marmon. Prvá pamätná tabuľa bola odhalená už v roku 1987. Nový pamätník sa začal realizovať už v roku 2017, no slávnostne ho odhalili až teraz. Starý už nezodpovedal našim predstavám, pretože že viete dobre, čas ho trošku zdevastoval a tak ďalej. No a už sme chceli postaviť taký trvalý pomník, že by slúžil ďalším a ďalším generáciám. Pamätná tabuľa je venovaná štvorčlenej posádke sovietského bombardéru. Jej členovia sa 14. septembra v roku 1944 zrútili nedaleko vrchu Marmon. Ťažko zraneného podporúčika Archipova našiel horár Andrej Dudžák z nedalekej horárne. Ja som mala vtedy 4 roky a to lietadlo, otec bol niekedy vojakom, však bol vojakom desiatnikom vo vojenčine, tak on keď počul zvuk lietadla, tak povedal, to lietadlo ďaleko nepoletí. Lietadlo spadlo v noci. Keď sa začalo brieždiť, Andrej Dudžák sa s ľuďmi, ktorí ešte večer prišli, aby mu ráno pomohli pri mlátení zrna, vybral nájsť spadnuté lietadlo. Našli ho. Keď prišli k nemu, tak on už volal pomoc. Proste tie slova pomoc, tak oni sa mu priblížili a mu hovorili, že videli, že je to sovietský vojak, takže sa priblížili ku nemu a že ho chceli ako oživiť tým, že mu dali bielú kávu, mali bielú kávu, potom mali chlieb a samozrejme prvé bolo alkohol. Neskôr ho naložili na nosidlá vyrobené Andrejom Dudžákom a dopravili ho do podsadku. Potom bol prevezený do nemocnice v Kežmarku. Tá odvaha ruského vojaka Archipova spolu s celou posádkou a to, čo vlastne on tu dokázal vykonať a celé to oslobodenie mesta spod nadvlády fašizmu skutočne bolo tým historickým faktom, ktoré si je potrebné pripomínať a hlavne kvôli tomu hrdinstvu. Pod pamätnou tabuľou sa nachádza informačná, o ktorej osadenie sa ešte v roku 2018 postaralo Ľubovňanské múzeum. Snažili sme sa na tom tabuľu umiestniť všetky dôležité informácie v krátkosti o celom tom príbehu, to znamená typ lietadla, na ktorom leteli, kedy sa tá udalosť udiala, kto tvoril posádku a potom v krátkosti jednotlivé osudy všetkých členov posádky, aby ľudia mali aspoň takú predstavu, ako ten celý príbeh od začiatku do konca prebiehal. Oslavy 75. výročia SNP pokračovali pietným aktom pri pomníku padlých pred Domom kultúry. Po ňom nasledovala slávnosť na akadémii v obradnej sieni mestského úradu. Pri tejto príležitosti boli odovzdané čestné uznania a pamätné listy.